Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Zdá sa vám to absurdné. Hlúpe. Pre niekoho to tak celkom nemusí byť. Veď keby nebolo jeho, nebol by proti nemu atentát, to dá rozum. Ale čo rozum nedá, je fakt, že vygumované hlavy nabité nenávisťou voči premiérovi to myslia celkom vážne. Keď sa moderátor RTVS opýta politika, či čaká od premiéra zmierlivejší tón, človek by čakal už len poznámku, že premiér sa má ospravedlniť všetkým, čo majú paprče od jeho krvi. Ale poďme po poriadku, sobotné dialógy boli ďalším prepadákom RTVS. Hneď na začiatku musím povedať, že hostia boli v pohode. Minister vnútra Matúš Šutaj-Eštok a predseda KDH Milan Majerský debatovali kultivovane a vecne. Jedinou tmavou škvrnou relácie bol moderátor Matej Baránek. Ak si myslel, že proti ministrovi budú dvaja, musel byť sklamaný. Hovorilo sa o atentáte na premiéra, o bývaní pre troch najvyšších ústavných činiteľov, o sociálnych sieťach a o krúhlom stole. Ťažiskovou témou bol atentát. Hoci od tejto hroznej udalosti uplynulo 10 dní, v spoločnosti stále rezonuje. Ani sobotné dialógy neboli výnimkou. Čo však pozornému divákovi a poslucháčovi neuniklo, boli otázky moderátora, kedy by sa premiér mohol vrátiť a či vôbec uvažuje vrátiť sa do politiky. V situácii, keď všetkých súdnych ľudí zaujíma hlavne zdravotný stav pána premiéra, dávať takéto otázky a pýtať sa, či je opozícia osobitne informovaná o jeho stave a či jej stačia len kusé informácie, ktoré sú dôvodom na rozličné konšpirácie, to nie je len hlúpe, to je aj neetické. Predseda Majerský odpovedal veľmi múdro, že KDH predovšetkým oceňuje, že premiérovi zachránili život a oni sa modlia za jeho uzdravenie a skorý návrat do života. V čase, keď premiérov stav je aj po subjektívnom zlepšení vážny, považujem za vrchol nevkusu a hrubosti pýtať sa politika, či čaká od premiéra zmierlivejší tón. Kto vie čítať medzi riadkami, ten vie, čo chcel moderátor povedať. Že premiér si za všetko môže sám. Aj tu sa baránek dočkal odpovede, ktorú možno nechcel počuť. Ja očakávam, že budeme lepší, všetci, že budeme lepší, povedal predseda KDH. Minister s jeho odpovediami súhlasil a ocenil ich pochvalou. Pri hodnotení debaty nemôžem nespomenúť neustále skákanie moderátora do reči ministrovi a tiež akýsi dvojhlas s pánom ministrom. Ten ho aspoň trikrát upozornil, aby ho nechal dohovoriť, ale dvojhlas napriek tomu skákal a išiel naplno. A vrcholom všetkého bola snaha moderátora viesť debatu smerom Alamatovič. Na adresu jeho hnutia minister povedal, že je to extrémistická strana, ktorá sa sama vyšachovala z toho, aby si lídry sadli za spoločný stôl s jej predsedom. Otázky moderátora smerom k ministrovi, či považuje zásah ochranky za profesionálny a kto je zodpovedný za to, čo sa stalo, boli omielané do omrzenia. A keď sa ministra pýtal, či bude vyvodená zodpovednosť voči šéfovi útvaru na ochranu ústavných činiteľov, alebo či odstúpi on ako minister, Šutaj Eštok tvrdo zareagoval: Odmietam, aby verejnoprávna televízia dávala priestor skrachovaným politikom, ktorí políciu a ministerstvo vnútra riadili v bielých košeliach a dostali ho do takého stavu, v akom sme ho našli. Ja nie som analytik, nie som bezpečnostný odborník, ale odmietam tvrdenie o neprofesionálnom zásahu keď atentátnik mal v zásobníku 15 striel, z ktorých 5 vystrelil. A šéf ochranky bol na mieste, zachraňoval pána premiéra. Aj vďaka jeho zásahu sa nestalo horšie, aj vďaka jeho zásahu pán premiér žije. A ja sa pýtam, či ste ozaj príčetní, keď hovoríte, či zásah trval 1,2 alebo 1,3 sekundy. Neviem, kam sa táto debata dostáva. Vy namiesto toho, aby ste riešili motiváciu páchateľa, celý čas riešite len ochranku. Odkláňate pozornosť od podstaty, dávate otázky, ktoré nie sú legitímne. Vďaka opozícii a médiám aj vy v RTV ste tak rozhecovali spoločnosť, že sa našiel jeden pometenec, ktorý sa rozhodol vraždiť, i napriek takémuto priebehu diskusie neoblomný baránek si išiel svoje a Majerského sa opýtal, nechcem byť sudcom, ale nebudete tlačiť na odstúpenie ministra vnútra ako Matovič, bez dôslednej analýzy nie je na to dôvod. Každý má svoje maslo na hlave. Všetci, čo držia v rukách opraty, musia robiť všetko preto, aby sa tu nič podobné už nestalo, povedal Majerský. K tomu už Vary netreba ani komentár. Stačí hádam len toľko, že v RTVS naozaj treba poriadne vyvetrať. A že už včera bolo neskoro.